Nezabúdajme, že ak máme zlý vzťah s rodičom, neznamená to prioritne, že my sme tí zlí. Častokrát sú to naši rodičia, ktorí preberajú zlé vzorce od vlastných rodičov. Možno práve oni v detstve neboli ľúbení, alebo im nebola daná dostatočná starostlivosť a pozornosť, ktorú by si zaslúžili od vlastných rodičov. Vytvoria si akési hranice, ochrany a potom, keď vyrastú a majú vlastné deti, sami nevedia, ako sa správať tak, aby sa ich deti cítili ľúbené. Preto častokrát je dobré, keď sa zamyslíme nad tým a pouvažujeme, prečo naši rodičia konajú tak, ako konajú. Či to, keď sa nahnevajú alebo sú rozúrení, je naozaj odôvodnené, pretože sme niečo ako deti spravili, alebo je to ich akýsi vzorec. Myslím, že jedna z najdôležitejších vecí v živote je si uvedomiť tento vzorec a zastaviť ho, pretože tak ako naši rodičia si ich prenášajú, tieto vzorce od starých rodičov a prenášajú ich ďalej na svoje deti, musí byť niekto v generácii, ktorý tento vzorec zastaví. A možno sme to práve my, naša generácia, ktorej úlohou je zastaviť tento vzorec, uvedomiť si ho, preliečiť ho a nechať ho ísť. Je dôležité, aby sme sa my oslobodili, aby naše deti boli ľúbené a vyrastali v láske. Takže vyzývam aj vás, aby ste sa zamysleli nad týmito vzorcami, ktoré možno práve vo vašej rodine prebiehajú, aby ste ich zastavili, uvedomili si ich, prečistili a oslobodili sa od nich.